Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujem sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká ma level s menšovacím rieškoman. Tento level bol pred Silvestrom v roku 2013 prvou výzvou pre vývojárov. Tým Code Combatu ponúkal najlepším riešiteľom programovacie miesto San Francisco. Optimálne riešenie tej úlohy bude 29. Aké úlohy tu vidíme za chvíľu? Rieškoman sa vracia. Určí najmenší počet obdĺžnikov, do ktorých rozdelíš všetky mince. Pochopil si to? Tak sa daj do toho. Cieľe ohrať všetky mince, maximálne 56 obdĺžnikov. Tie údaje sa tu líšia. Tu je 55 obdĺžnikov. To nás však nemusí zaujímať. My sa pokúsime nájsť to optimálne riešenie, čiže 29 obdĺžnikov, ktorými pokrieme všetky mince. 29 neprekrývajúcich sa obdĺžnikov. Vítaj Mrieškomanovi. Po zostatku dávnych časov hádaniek. Tvojou úlohou je vyzbierať všetky mince. Máš v dispozícii špeciálne metódy. Prvou metódou je pridaj obdĺžnik s parametrami x a y. To sú súradnice ľavého dolného rohu toho obdĺžnika. V je šírka a H je jeho výška. Tie súradnice sa udávajú vlastne poradím príslušnej bunky. Nie sú to tie klasické súradnice miestnosti. V tomto príklade 0,0 je tu v ľavom dolnom rohu a takto sú 4 mince, takže tam píšeme 4. Na výšku sú 3 mince. No a keby sme postupovali tom 0. stĺpci smerom až nahor, tak táto minca je 19. v poradí. Tam použijeme 18, pretože zoznamy sú číslované od nuly. Túto metódu na odstraňovanie obdĺžnika nepoužijem. Takto si zistím rozloženie mincí a stien. Je to dvojdimenzionálny zoznam, obsahujúci reťazce minca a stena. Treba si všimnúť začiatočné veľké písmena. Pozrieme si, ako ten dvojdimenzionálny zoznam vyzerá. Využijeme pri tom metódu debug a dáme si zobraziť ten zoznam. Otvorím si konzolu. Môžem ju zmenšiť, aby som ten príkaz mohol aj spustiť. A tu mám ten zoznam zoznamov, nie je to vidieť, že je to zoznam zoznamov, vyzerá to ako jeden veľký zoznam, ktorý začína mincov, tromi mincami. To sú tieto tri mince, potom to pokračuje piatimi stenami, prvá, druhá, tretia, štvrtá, piatá. Potom by mal nasledovať 3 mince, ďalšie steny, až 7 sten by tu malo byť. 3, 6, 7. No a potom sú tam ešte 2 mince. Že je to zoznam zoznamov, si môžeme ukázať aj tak, že si dáme vytlačiť prvý prvok toho zoznamu, čiže zoznamu s indexom 0. A máme to. Tu máme ten 0. stĺpec, stĺpec s indexom 0. No a ako budeme tú našu úlohu riešiť? Podobným algoritmom, ako vidíme tu, budeme postupovať z dola nahor a z ľava doprava a budeme vytvárať čo najväčšie obdĺžniky. Obdĺžniky s najväčšou šírkou aj výškou. Tak začneme v týmto stĺpcom, konkrétne týmto bodom. Nájdeme si čo najväčší počet mincí vedľa seba a potom čo najväčší počet mincí nad sebou. Tým vytvoríme prvý obložník.
a potom nahradíme v tej mriežke tie mince, ktoré sme použili v tomto obložníku reťazcom oka. Takže v každom tomto poličku bude text oka. Ja to pre jednoduchosť napíšem len tu. A budeme preskakovať potom pomocou nášho algoritmu všetky bunky, v ktorých bude oka alebo ktorých bude stena. A vtedy budeme vracať null alebo known. Takže tu nám vráti known, tu. Až tu sa dostaneme k minci. Maximálna šírka sa ukáže, že iba 1, výška 3. Zmeníme to všetko na OK. Preskočíme toto, preskočíme aj steny, dostaneme sa sem. Maximálna šírka bude takáto, výška takáto. Zmeníme to všetky bunky na OK. Ideme do ďalšieho riadku. Všetko preskakujeme a sa dostaneme sem. Nájdeme si maximálnu výšku. Zmeníme všetko na OK. Ideme na ďalší stĺpec. Všetko popreskakujeme. Dostaneme sa sem. A tu bude zmena oproti tomuto obrázku. My hľadáme vždy maximálnu šírku, takže my vytvoríme až tento obložník. Potom zmeníme všetko na OK, každú bunku, a ďalším obložníkom bude tento. Myslím, že by to malo byť jasné, tak sa vrátime k nášmu programu. Ako sme videli, chceme meniť obsah tej mriežky, chceme zmeniť mince, ktoré sú už pokryté obložníkom na OK. Tak chcem, dajme tomu, dať túto OK. Keby sme to urobili takto, že nastavíme prvok zoznamu s indexami 0,0 na reťazec OK, a dáme si ten 0. stĺpec znovu zobraziť. Tak vidíme, že sa to nič neobjavilo. Žiadne OK, iba dvakrát ten istý zoznam. Tu máme dvojku. Pretože hrdina vždy vytvára ten zoznam odznova. Takže si musíme ten zoznam uložiť do vlastnej priemennej. Vytvoríme si zoznam mriežka. Zmeníme toto na 0. stĺpec. Zmenu už robíme v mriežke. Zobrazíme si 0. stĺpec. Vymažeme konzolu, spustíme, zastavíme a teraz vidíme, že tu máme stĺpec pôvodný, kde sa zmenila tá minca, ktorú sme chceli na OK. Ešte si môžeme zistiť dĺžku toho pola, koľko tu je stĺpcov. Tu môžeme zistiť tak, že použijeme vlastnosť len. Keď to zistíme, koľko prvkov obsahuje 0. stĺpec, čiže počet riadkov. Vidíme, že je to 20. A keď chceme zistiť počet stĺpcov, tak zistíme dĺžku celej tej mriežky, celého toho zoznamu. Máme tu opäť 20.
Takže to máme vlastne štvorec 20x20 indexovaný od 0, čiže od indexu 0 po index 19. No a dáme sa do písania vlastného programu, tak vytvoríme si funkciu, ktorá bude zisťovať z daného bodu, z daného ľavého dolného vrchola maximálny obložník, ktorý môžeme vytvoriť. Funkciu nazvem obložník. Bude mať dva parametre, stĺpec x a riadok y. Nastavíme si dve premenné. Šírka bude na úvod 0 a výšku si môžeme nastaviť hneď na 1. Pretože keď nájdeme v tomto prípade vedľa seba 4 mince, tak máme vytvorený obložník so šírkou 4 a výškou 1. Tak najskôr si musíme určiť, či na zadanom bode sa nachádza minca. Tak ideme do tej mriežky a zaujíma nás bunka o súradniciach SX a RY a budeme to porovnávať s textom minca. Nesmieme zabudnúť na veľké C. Takže ak tam nájdeme mincu, začneme s výpočtom šírky, zatiaľ sem dám pas, a ak nenájdeme tú mincu, tak vrátime mount, pretože budeme nakoniec vrácať objekt, ktorý bude mať vlastnosti XY v AH, čiže súradnice ľavého dolného rohu toho obložníka, jeho šírku a jeho výšku. Ideme zisťovať šírku toho obložníka. Na to použijeme cyklus for. Pôjdeme po slopcoch, tak dáme premennú x a x sa bude meniť v rozsahu od toho slopca, ktorý zadáme, až po koniec, čiže po 20. No a budeme opäť zisťovať, či sa tu nachádza minca v danom riadku a v danom slupci. Takže mriežka. Bude sa tu meniť stĺpec. Riadok bude pevný. A riadok y. Ak to bude minca, tú šírku zväčšíme o 1. No a ak tam nebude minca, tak máme určenú šírku toho obložníka. Nechám si ju vytlačiť do konzoly. No a vyskočím z tohto cyklu for pomocou breaku. Pre skúšku zavolám túto funkciu pomocou súradnic 0,0. To bude táto minca. Vymažem konzolu, spustím a máme tu šírku 4. To by fungovalo. Môžeme si vyskúšať aj nejakú inú mincu. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tu by sa mala vrátiť jednotka, šírka 1. Takže stĺpec 0 a riadok 8. A uvidíme, či tam bude jednotka. Pozrieme si na to, áno. Tak šírka by mala fungovať. Ako budeme počítať tú výšku? Použijeme cyklus for pre riadky. Takže začneme pre premennú y
v rozsahu. Od toho riadku, ktorý sme dostali ako argument až po koniec, čiže po 20. No a keďže chceme ísť o riadok vyššie, tak sa musíme pridať jednotku. Takže môže sa nám stať, že sa dostaneme pri tomto poslednom riadku mimo mriežky, tak musíme tu dať ešte predtým kontrolu. Takže ak RI plus 1 sa bude rovnať 20, tak vrátime objekt, ktorý bude mať tie vlastnosti x, y, šírka, výška. Ešte popridávame hodnoty, tak x bude to sx, ktorým zavoláme tú funkciu obložník, y bude riadok, šírka bude tá šírka, ktorú sme zistili v tejto časti, vrátime aj tu a vrátime aj výšku. Tým sa táto funkcia ukončí a ak to nebude 20, tak môžeme prechádzať tými riadkami. Označíme si počet preskúmaných buniek pomocou premennej nad. Na úvod tam dáme 0. Predaný riadok budeme prechádzať stĺpcami, čiže x v rozsahu od toho, čo nám príde ako argument funkcie, čiže stĺpec x až po koniec. Automaticky zvýšime to nad o 1. No a budeme zisťovať, či tá bunka tej mriežky na zadaných súradniciach xy je rôzna od mince. Ak bude rôzna od mince, tak môžeme opäť vrátiť výsledok. Môžeme dať tento návrat z funkcie. No a potom je ešte druhá možnosť, že to bude minca. A vtedy budeme zisťovať, či sa náhodou to nad nerovná šírke. Ak sa to nad bude rovnať šírke, tak sme sa dostali v tom riadku, ktorý je nad tým spodným riadkom nakoniec a môžeme začať skúmať riadok ďalší. Tak vtedy prerušíme tento cyklus for. Pôjdeme na ďalší riadok, prerušíme tento cyklus a vrátime sa do tohto cyklu for. No ale toto bude znamenáť, že sme našli riadok, ďalší riadok, ktorý má rovnakú šírku ako ten riadok pod ním, takže môžeme zväčšiť výšku 1. Čiže musíme pridať aj návrat, keď nenastane návrat tu, ani tu. Návrat po skončení tohoto cyklu for. Takže to musíme pridať tu. Dáme si návratovú hodnotu volania tej funkcie s hodnotou 0, 0 uložiť do nejakej premennej, dáme tomu o a zobrazíme si hodnoty toho objektu v konzole, tak bude nás zaujímať z toho objektu x-ová vlastnosť,
Y-ová vlastnosť jeho šírka a jeho výška. Môžeme vyskúšať, či tam nemáme nejakú chybu. A máme tu hodnoty 0, 0, 4, 1. Čo nie je dobré. Prvé tri hodnoty sú v poriadku, ale to posledné číslo malo byť 3, pretože tu máme 3 rovnaké stĺpce. Takže niekde máme chybu. Prečo som tu dal nadsa rovná 1? Tu nemalo byť nadsa rovná 1, ale zvýšiť nad o 1. Takže do premennej nad vložíme to, čo tam bolo, plus 1. Skúsime to teraz. A už tu máme tú trojku. To by malo fungovať. Teraz si ideme vytvoriť cyklus, ktorým budeme volať tú funkciu obložník pre všetky bunky tej dvojrozmernej mriežky toho dvojrozmerného zoznamu. Budeme prechádzať stĺpcami. A budeme prechádzať aj riadkami. V tom istom rozsahu od indexu 0 až po 19, pretože ten rozsah je napísaný tak, že ľavý okraj tam patrí a pravý nie. Keď mám len jedno číslo, tak ľavý okraj sa myslí 0. 0 tam patrí, 20 nie. Bude to od indexu 0 až po 19. Tak zavoláme tú funkciu obložník a návratovú hodnotu si uložíme do premennej O. No a čo sa môže stať? Vráti sa nám nejaký objekt takéhoto typu, alebo sa nám vráti non. Takže dáme si, ak sa nám niečo vráti, tak musíme nahradiť všetky tie prvky v tom zozname, ktoré pokrýva ten obložník, tým reťazcom OK. Musíme si vytvoriť aj nejaký nový zoznam, zoznam obložníkov, ktorý potom nakoniec zavoláme a použijeme na každý prvok toho zoznamu tú metódu pridaj obložník. Tu si vytvoríme zoznam menom obložníky. Na úvod to bude prázdny zoznam. Takže ak sa nám vráti nejaký objekt, tak ten objekt prilepíme na koniec toho prázdneho zoznamu pomocou metódy append. Ako som už povedal, premeníme tie reťazce coin v tom obložníku na OK. Takže opäť použijeme dva cykly. Použijeme teraz premennú XX, aby sa nám to nemýlilo s týmito X-kami. Takže v rozsahu od začiatok to bude to X a pokadial budeme to meniť až po x plus šírka a tú šírku získame ako vlastnosť toho objektu O a budeme prechádzať aj v poriadkoch toho pokrytého obložníka a to bude rozsah od i až po i plus výška toho obložníka O. Povkladáme tam všade ten text OK. Stĺpec XX na riadok II vložíme OK. Keď to budeme mať hotové, tak nasleduje ešte jeden posledný cyklus. Budeme prechádzať tým zoznamom obložníkov. Takže pre obložník zozname obložníkov
použijeme túto metódu. Ktorou pridáme ten obložník. Ten objekt on bude mať vlastnosť x, aj y, aj v, aj h. Skúsime, či tam nemáme nejakú chybu. Vyzerá, že nie. Všetko sa zafarbilo. Krása. Museli sme použiť algoritmus, pretože nemohli sme použiť manuálne vkladanie obložníkov. Získali sme veľký počet skúseností.